A ja som nedávno mala jedného klienta a on teda prišiel taký zronený, lebo sa rozišiel s priateľkou a rozišiel sa s tým, že na vedomej úrovni vedel, že to chce urobiť, že to je tak správne pre neho, že proste to tak cíti a prišiel úplne zničený, lebo zrazu začal o tom pochybovať, chcel sa k nej vrátiť a tak. A tak sme mali spolu sedenie a on stále bol na tej vedomej úrovni presvedčený o tom, že urobil správne rozhodnutie. Ale keď sme urobili svalový test, čo si o tom myslí jeho podvedomie, tak tam bolo úplne, že úplne iný názor. Hej? A jeho prvá veta po tom balanse bola, že ja som taký ľahký. A zrazu už vôbec neriešil, že sa s ňou rozišiel. Hej? Že už sa mu to zosúladilo s tým podvedomím, s tým všetkým. A zrazu bol úplne, že v pohode. Hej? A toto je práve to, že my na jednej úrovni si myslíme, že áno, toto chceme v tej vedovej mysli, ale naše podvedomie si môže myslieť úplne niečo iné a tam potom práve dochádza k tým problémom. Naučte sa efektívne zosúladiť svoju vedomú myseľ s podvedomou a preprogramovať ju podľa toho, čo skutočne chcete. Rezervujte si svoje miesto teraz na Psyche Basic seminári na Liptove.